My sme s mužom prišli do Holandska, lebo Holandiania sú najznámejší šlachtitelia všetkých možných zeleniny, ovocia a tak ďalej. Postavili pred nás 22 paradajok a my sme si vybrali, že táto a táto je najchutnejšia. Ono, dobre ste si vybrali, tieto sú licencované. Ľudia si štandardne myslia, že ten pestovateľ, ktorý má licenciu, iba on to môže pestovať a on môže danú odrodu predávať. Ale najdôležitejšia informácia v tom je, že šlachtitelia si chránia licenciou iba tie najkvalitnejšie a najchutnejšie odrody, ktoré sa im podarilo vyšlachtiť. Všetky paradajky a úhorky u nás v slnečných záhradách sú pestované pod šlachtiteľskou licenciou.